na Brezovej je konečná. A akože úplná konečná. Ďalej to nevedie. Kuša, nenávidím, keď niekto povie, že Brezová je rič sveta. To sa hovorí? To sa hovorí. To lebo tu nič není. A je tu. Páči sa ti tu čo? Milujem to tu. Prírodu. Mohyla na Bradle má obrovský potenciál práve z hľadiska turizmu a ja si myslím, že to je fakt škoda, že tu viac turistov kvôli tomu nechodí. Chádza Bradlo funguje veľmi zle. Odrádza to aj miestnych ľudí vodiť tam návštevy a to je najhoršie, pretože ja tu bývam, chcem tu priniesť niekoho, že aha, ja tu bývam, som na toto miesto hrdá a poď sa pozrieť. Hej, poď to zažiť so mnou a ja ho nemám kam zobrať. Čo sa tu najviac hnevá? Hnevá ma tu najviac to, že sa tu všetko zatvára, ruší, nič tu není pre mladých. Proste všetko tu chátra, je to tu hnusné, pomalované a vyzerá to tu jak v Pentagone. A mladí ľudia čo? Ako tvoja generácia? Moja generácia je asi celá v Prahe. Celá v Prahe? Mhm. Lebo proste boli tu aj drogy jednu dobu. Áno. To mladých ľudí ničilo, tak sa radšej zobrali a odišli niekde ďalej za prácou, za životom. Brezová je v takom udržovacom móde. Nič moc sa tu nedeje nového. Nič, čo by tu nalákalo mladých ľudí, čo by tu nalákalo aj turistov. Toto je taký pokojný život na dôchodok možno. Je tu veľa ľudí, čo si to myslí, ale málo kto to povie nahlas, pretože na Brezovej to aj tak nemá význam, pretože na úrade sedí 30 rokov ten istý človek, zapadaný prachom, ktorý len bere peniažky pre seba a nič tu pre tých mladých ľudí neurobia. Veľa ľudí odtiaľ to odchádza, hlavne kvôli tomu. Ale tak je tu možno nejaký potenciál aj v ľuďoch. Či myslíte si, že úplne nie, že už všetko dobre odišlo a nič tu nezostalo? Určite, nejaké mladí by sa tu našli ešte, ktorí by sa dali? Chýba také správne vedenie, správne taký líder, ktorý tých mladých podporí. A nie len mladých, ale tí, čo chcú. Tí, čo chcú, ktorých inšpiruje, motivuje a vedie ich správnym smerom. Prečo folklor funguje? Pretože tam naozaj tá komunita stále funguje, stále sa to drží. Aj bývalí súboráci sa vracajú a podporujú tých nových, mm-hmm. Takže to je dôležité. No. Myslíš, že mladí ľudia pôjdu napríklad voliť, alebo chodia voliť, alebo to majú úplne... Mladí ľudia chodia voliť na Brezovej. Snažia sa. Áno? Že ono možno, že keby bolo niečo, čo ich nakopne, tak by sa to dalo. Ale sám od seba sa nikto nezobere. Idem to tu zmeniť. Lebo by bol sám. Uh-huh. Lebo je to tak, veľa ľudí má veľa rečí, ale príde isté k istému a nikto nič nerieši. Čo by vám pomohlo? Toto by mohol byť štart, hádam aj. Že veľa ľudí si uvedomí to, jak to tu vyzerá. Ako by začať o tom hovoriť? Mm-hmm. Začať sa o tom začať zaujímať? O tom hovoriť vo veľkom. Mm-hmm. Lebo jeden človek, keď začne hovoriť o tom, tak to nepomôže. Ako by dať ľuďom chrobáka do hlavy, chrobáka. Aby začali rozmýšľať, áno. Aby sa začali viac áno. Sami zaujímať. Lebo ako nehovorím, tu ľudia mladí odchádzajú, ale aj sa vracajú. Po určitých rokoch sa vracajú, lebo tu nájdu ten kľud. Sice není tu 300 obchodných centier, nákupných, neviem akých, ale je tu kľud. Čiže dá sa povedať, že tí ľudia vlastne ako keby majú radi Brezovu. Hej. Ale trošku akoby neveria, že sa tu niečo zmení. Hej, no, a tak je nejako. Aj ľúto. Tak nejako. Mladí kašľú na hodne veci teraz, pretože si neuvedomujú, že tým, že teraz volím, tak ďalšie 4 roky viem nejako vplyvniť. Krčme sa moc veci nevyrieši. Treba fakt niečo pre to spraviť. Minimálne zvoliť a potom sa aktívne zúčastňovať na spoločenskom živote. My by sme to chceli usadiť určite, pretože sem patríme. Lebo ja tu mám rodinu celú a neviem si predstaviť odtiaľ to odísť.